Vážení poslucháči, vážení pozerači, vítajte v ďalšom dieli podcastu CPM, kde sa bavíme o personalizovanej medicíne, o zdraví a o človeku a o všeličom možno. A v dnešnom dieli sa budeme baviť, malo to taký nadpis, že medicína 21. storočia, ale v princípe si sa nejak pokúsime zadefinovať pojmy, veci, ako to je, ako je to dneska dané, ako funguje diagnózy, ako fungujú slová, ktoré tu, čo sú symptómy, syndrómy a tak ďalej. Takže tento diel bude taký poučnejší možno, uvidíme. No dobre, čím by sme začali? Úplne začneme asi symptómom. Sa mi zdá, že diagnóza je asi nejaký súbor symptómov, to ešte sa k tomu nejako dostaneme, ale tak začneme symptómom. Bolí ma hlava. To je symptóm? Napríklad. Výhovorka. Alebo výhovorka. Alebo to môže byť výhovorka, áno. V určitých opodstatnených prípadoch to sa tak dá chápať, ale to je tiež symptóm niečoho. Áno, to je tiež symptóm nejakého vzťahového. Čiže vždy, keď niečo robíme, tak to môžeme vnímať ako prejav. Uh-huh. Symptóm, príznak. Prejav, príznak. A v medicíne symptóm je niečo, čo je zistiteľné. Uh-huh. A môže to byť zistiteľné mnou, subjektívne. Môže to byť zistiteľné niekým, keď mi niekto povie, že tu máš vyrážku, alebo máš tu niečo, čo ja vôbec som necítil, že to tam mám a mám to tam. Alebo toto znamienko je nejaké. Je nejaké. Niekto si to všimne a povie, že treba, a potom prídeš doktorovi, doktor zoberie také kukátko, kukne na to a povie, že fíha, a vlastne z niečoho, o čom ty si vôbec subjektívne nevedel, respektíve vedel si o tom, že niečo také je, ale že aké to má vlastnosti, tak to si nevedel, sa stane zrazu symptóm niečoho. Uh-huh. Takže to je to prejav, je to príznak, prejav niečoho. Ale musí to byť pozorovateľné, lebo keď to nie je pozorovateľné, a napriek tomu sa to v organizme deje, keď hovoríme o zdraví, tak vlastne symptóm nemôže vôbec vzniknúť, lebo si to nemáme na základe čoho my všimnúť. Že je to niečo, keď sa to tak zjednodušene a ľudovo povie, je to niečo, čo si všimne niekto. Uh-huh. Lekár, pacient sám. Subjektívny symptóm je, že točí sa mi hlava, to na tebe není vidno, iba keď padáš, tak vtedy teraz sa predpokladá, že niečo sa stalo s tvojou rovnováhou, ale v princípe sú subjektívne symptómy, ktoré človek deklaruje a hovorí, alebo tu ma bolí, tam ma pichá. To sú subjektívne a potom sú objektívne, ktoré sú viditeľné nejakou zvonku viditeľné alebo zistiteľné nejako. Páči sa mi to prirovnanie, že vlastne aj každé naše správanie a všetko, čo robíme, je vlastne nejaký symptóm, nejaký prejav, lebo to úplne sedí, že nič z toho, čo robíme, že tu sedíme, že tu ja dýcham, ešte zoberiem pohár, všetko je následkom nejakej činnosti, alebo nejakého niečoho, čo sa vo mne deje, alebo nejakého deja, ktorý sa deje so mnou vo mne a ja sa teda nejako prejavím. Takisto fungujú vlastne, tak by sa dalo povedať, že fungujú symptómy organizmu, že on vlastne iba hovorí, že niečo, a nie ešte ale známe čo, sa deje. Nie, to nehovorí ten jav. Ten jav je. Symptómom sa stáva, keď si to niekto všimne. Áno, jasné. Niekto to musí zachytiť a povedať, to je divné. A buď som to ja, alebo je to lekár, alebo nejaká tretia strana. Presne tak. A keď nájdem niečo v krvi, v bunkách, alebo niekde, to není symptóm? To je nález? Je to symptóm. Je to zviditeľný. Lebo ho zviditeľnila nejaká laboratórna metóda, lebo proste nejak sme sa to dozvedeli. Uh-huh. A že buď to vidím ja, alebo to vidí doktor, alebo to vidí mikroskop, alebo niečo. Presne. Nejaký človek, čo obsluhuje mikroskop a ten potom vyhodnotí, schváli ten výsledok a nám dojde, my pošleme tam stolicu napríklad a my dostaneme 6 alebo koľko stranový dokument,
kde je strašne veľa informácií. Hovoríš o analýze mikrobiomu. Áno. Dobre, takže symptóm je nejaký pozorovateľný prejav niečoho. Nechcem povedať, že čoho, lebo to není úplne jasné čoho. No, je to pozorovateľný jav. Nie prejav, ale jav. A keď povieme prejav, tak už znamená, že už to dávame do nejakej súvislosti s niečím, čo viedlo k tomu, že trebárs tam na tom ramene, čo teda určite není tvoje rameno, ale nejakého iného človeka, také ramen, na tom ramene môže byť taký nepríjemný nepríjemné znamienko, ktoré proste môže mať za následok proste ďalšie onkologické problémy. Dobre, takže symptóm je známy. Jednotlivý, no. Teraz veľmi podobné slovo, ktoré si občas mýlim, syndróm. Čo je syndróm? Syndróm, to symptóm. Je sústava. Syndróm je sústava. Áno, a syndróm je v podstate, my sme si ako ľudia, lekári, respektíve to ani neboli lekári, na počiatku to boli štatistici, ktorí si v nejakom okamihu začali všímať nejaké javy. Konkrétne teda toto bolo niekedy v 19. storočí, si začali všímať javy a začali chcieť ich systematizovať a to boli, že príčiny úmrtí, príčiny smrti, zabitie, prejdenie kočom, nejaká takáto choroba šíriaca sa divným spôsobom, lebo však nikto netušil, že existujú nejaké mikróby vtedy a tak ďalej. Asi. Predpokladám, že neviem presne, kedy objavili. No Peter, to ty musíš vedieť. Mikróby? V 20. rokoch, či už nie, to bolo v minulom storočí. To Pasteur bol dávno potom. No dobre. V každom prípade si začali riešiť, že teda prečo tí ľudia umierajú, tak začali si to nejako spisovať a bola teda štatistika úmrtí. A až potom neskôr sa začali zaoberať tým, že však teda bavme sa aj to, čo predchádza úmrtiu, čiže nejakým chorobným stavom, nejakým chorobám sa venujme. Tak vlastne vznikla, potom začali nejakým spôsobom to systematizovať a vznikli systematizácia pojmov, ktoré popisovali určitý chorobný stav. To znie ako diagnóza. Alebo to je syndrom? Dlho Silné potom... slovo zatiaľ používam, hej? Silné slovo, dobre. Dlho potom sa z toho stala teda diagnóza, ale diagnóza je v podstate zase, to je počkaj, ešte sa vrátime k tomu. Pojem. Áno. Takže oni vtedy popisovali nejakú, aby to systematizovali, aby sa vedeli spolu nejako lepšie dorozumieť, tak si povedali, že... niekoľko stoviek položiek, teraz sú ich veľa 10 000 tých položiek, však k tomu asi dojdeme, ale v princípe chceli lepšie popisovať to, čo bolo zvonku viditeľné. Takže začali teda najprv tie príčiny smrti podľa nejakých svojich kritérií, ktoré vtedy v tom 19. storočí teda boli na vrchole vedy, vtedajšej vedy. Potom sa k tomu pridali teda aj tie chorobné stavy, ktoré teda predchádzajú tomu mŕťu, alebo nejakým spôsobom poškodzovali alebo sprevádzali poškodenie organizmu. Takže bola systematizácia tých chorobných stavov. Vieš dať nejaký príklad? Toho, čo sa... nežil si vtedy ešte, ale... Ešte som nežil vtedy, to je pravda. No... ja neviem, čo bolo vtedy vo vtedajšej klasifikácii, ale určite nejaký no neviem. No počkaj, neexistovala hystéria, bola kedy, nie? Freud vymyslel hystériu, alebo niekto vymyslel hystériu. No dobre, ale však v princípe teraz je to jedno, ale môžeme to akože dať potom na obraz, že aké bolo vtedy, dáme obrázok. Že čo bolo vtedy. No, ale teraz, čo je podstatné, tak dôležité bolo, že vlastne sa definovala choroba. A teda my máme Slováci, slovenský jazyk, má
obmedzenie v tom, že vlastne nevie úplne dobre presne vysvetliť slovo, že z čoho vzniklo vlastne slovo choroba. Aspoň ja teda to neviem. Ale keď si zoberieme český pojem, že nemoc, tak to znamená nie moc. Čiže je mi nejako, necítim sa byť mocný, silný, som nejaký oslabený. Čiže nemoc, alebo this is v angličtine, že není mi dobre. Není mi ľahko. Není mi dobre. No a to je vlastne, tie chorobné stavy sa definovali vlastne historicky dávno pred 19. storočím, čo niekde som videl, že prvý nejaký záznam o nejakých chorobných stavoch, záznam písomný, 1800 pred našim letopočtom niekde v Egypte, kde boli teda aj potom, že aké choroby a potom aj nejaké, že aké liečby. Ma tam celkom zaujalo, že už tedy riešili tam antikoncepciu spôsobom teda primeraným 1800 pred našim letopočtom. Myslím, že sa tam spomínal krokodíly trus a ešte volačo. No. Ale teda podstatné je, že snažili sa systematizovať ľudia tieto svoje poznatky dlhodobo a vlastne my sme dneska v stave, kedy máme tendenciu hovoriť, že vy máte akú diagnózu? Keď sme u doktora, tak občas sa nejako zapradie takýto rozhovor medzi ľuďmi a že akú majú teda, kto má akú diagnózu, ja mám vysoký tlak, ja mám, poškodený pankreas, alebo mám cirhózu, alebo mám niečo, čo teda máme dneska tendenciu nazývať diagnóza. Čo? Trombóza je diagnóza. Trombózu. No. A vlastne medzi týmito dvomi symptómom jednotlivým a chorobou, ktorá je teda definovaná ako určitý jasne stanovený komplex, ktorý má tzv. Diagnostické kritéria, je niečo medzi tým, čo sa nazýva syndrom. Čiže je to už viacej symptómov, ktoré sa obvykle spolu vyskytujú, ale ešte to není tzv. Nozologická jednotka, s ktorou pracuje súčasná klasifikácia chorôb. Tak sme sa dostali ku klasifikácii chorôb. A takto sme sa dostali k tomu, že výsledkom tohoto, že začali sledovať tie úmrtia a že začali sledovať potom aj tie ochorenia, ktoré k tým úmrtiam viedli, tak sme sa dopravili potom do toho, že niekde okolo začiatku 20. storočia proste sa povedalo, že tak dobre, spravíme teraz taký medzinárodný štatistický dohovor, zdôrazňujem to slovo, to není medicínsky štatistický dohovor, ktorý bude definovať jednotlivé chorobné stavy a teda budú sa oni nazývať, že choroba a budú mať nejaký svoj názov a za ním bude nejaký popis toho. Prečo si zdôraznil, že nie medicínsky, ale štatistický? To je dôležité, zdá sa. To je veľmi dôležité. A povieš prečo? No preto, lebo Peter vysvetlí, že rôzne diagnózy, to čo dneska nazývam diagnóza, čiže chorobné stavy, ktoré majú nejakú štruktúru príznakov, ktoré padajú do toho vreca, nazvime to taký malý sáček, v ktorom sú príznaky a na tom sáčku je napísané, že autizmus príklad. Tak, tam sú nejaké príznaky diagnostické, ktoré keď dotyčná osoba spĺňa na základe objektívneho pozorovania niekoho zvonku, tak sa mu potom prisúdi, že tak tento spĺňa kritéria pre diagnózu autizmus. Uh-huh. A teraz Peter by mohol povedať, že a za tým je milión, v úvodzovkách povedané milión, chcel som tým povedať, že veľa, rôznych biochemických dejov, ktoré vedú k tomu, že tie príznaky sa nejako prejavia a v istom okamihu sa môže zistiť, že to, čo sa trebárs nazýva autizmus, alebo má to prejavy správania toho dieťaťa alebo aj dospelého, ktoré padajú do tejto diagnostickej kategórie, majú úplne iné príčiny, ako sú príčiny v chemizme mozgu. Uh-huh.
A tým pádom sa dostávame k tomu, že to je štatistické, to je zjednodušenie, lebo my máme tendenciu si mysleť, že keď o niekom povieme, že má nejakú diagnózu, takže je úplne jasné, že čo mu je. Áno, to tak znie. Avšak nemusí to vždy úplne presne byť pravda. Lebo? Keď ste si vybrali autizmus, tak asi to není úplne najšťastnejší príbeh alebo príklad. Kľudne si vyber iný. Nie, to je v pohode, ako je to ilustratívne. Autizmus nie je, teda ja to teraz pre túto chvíľu aj pre seba zjednoduším, nie je choroba, nie je ochorenie. A už vôbec nie ochorenie, ktoré sídli v mozgu. Lebo tak to počúvam okolo seba. Tak. Čiže autizmus je metabolický stav, ktorý má ten VR poruch je veľmi, veľmi široký, veľmi pestrý a to zároveň vytvára situáciu alebo problém, že to, čo pomôže jednému autistickému dieťaťu, nemusí a obvykle ani aj sa tak deje, nepomôže žiadnemu ďalšiemu. Čiže je to veľmi široký súbor proste porúch na úrovni metabolizmu, ktorého výsledkom sú tie typické prejavy autistického spektra. No a teda v nadväznosti na to, čo Ivan povedal, tak principiálne dôvody, ktoré sú spojené s tými autistickými prejavmi, sú rovnaké alebo podobné, ktoré vidieť na deckách, ktoré nesú označenie ADHD alebo Aspergerov syndrom. Čiže zároveň to znamená, že opatrenia, ktoré sa v tej súvislosti dajú pri zohľadnení všetkých dôležitých okolností a ich vzájomného prepojenia, tak môžu byť prínosné vlastne nielen pre autistu, ale aj pre proste dieťa, pre hyperaktívne dieťa alebo teda malého Aspergera. No a to k tomu tak medicínsky a teraz k tomuto biochemickému pohľadu dodám, že toto platí, respektíve môže platiť vo veľa prípadoch, že tie stavy, ktoré sú charakterizované určitými metabolickou situáciou, tak tie poprvé sú veľmi rôznorodé napriek tomu, že tie prejavy sú podobné. To je jedna vec. Preto slovo diagnóza je, a to sme si teda vybrali takú celkom tenký ľad teraz s tým autizmom, že môžeme prípadne použiť nejakú inú. Ale povedzme, že keď toto dorozprávame, tak že sú pozorovateľné nejaké príznaky, nejaké správanie v podstate toho človeka, ktorý túto situáciu v tele má, ale to, čo sa v tom tele reálne deje, v každom jednom môže byť veľmi odlišné. Jedno od druhého, od tretieho, od čtvrtého. A to, že to vo veľmi veľa prípadoch nesídli v mozgu, to je proste fakt. Lebo tie neurologické príznaky a tie príznaky v správaní, ktoré súvisia s tým fungovaním nervového systému, či už centrálneho alebo periférneho, a v súvislosti so zmyslami a vnímaním podnetov za pomoci zmyslov, to sú situácie, ktoré sú veľmi špecifické a líšia sa od jedného k druhému a tým pádom aj to, že akým spôsobom sa to dá ovplyvňovať, je závislé od toho, aká je situácia v tom danom prípade toho daného organizmu. Podľa mňa to je dobrý príklad, práve ten autizmus alebo ADHD, porucha autistického spektra, aby sa na mňa všetci neurazili. Tak
podľa mňa to je veľmi dobrý príklad, lebo nikto nevie, čo to je. Ako keby, podľa toho, čo ja viem, tak nikto nevie presne, aká je príčina, aký je dôvod. Iba je to je vlastne iba pomenovanie nejakého súboru prejavov, ktorých príčina je absolútne... Dobre, neviem, nejako je známa, nejako není známa. Ja som nikdy nepočul o tom, že už je vedecky známe, to som sa teraz niečo nové naučil, že to je metabolická porucha, že to je teda súbor nejakých metabolických vecí. To je zaujímavé. O tom sa porozprávame v dieli o autizme, podľa mňa, ak nejaký taký vyrobíme, lebo to ma veľmi zaujíma, že ako to vlastne presne funguje. Ale pointa je tá, teda to, čo ste hovorili, pointa je tá, že to je veľmi dobré, lebo aj ADHD je takisto iba, že Attention Deficit Hyperactivity Disorder, teda nejaká porucha pozornosti spojená s hyperaktivitou. Prečo? Není vôbec jasné. Není na to jeden dôvod. To môžu byť ranné... Sústava. Je to sústava. Ktorá sa v čase ešte k tomu mení. Uh-huh. A vlastne to je vlastne preto sme zabrali k tomuto veľmi, ako som spomínal, tenkému ľadu týchto relatívne široko a veľmi komplexne definovaných ťažkostí, ktoré sú teda pomenované jedným pojmom alebo viacerými pojmami, lebo však sa aj hovorí, už dnes sa hovorí o poruchách autistického spektra. Uh-huh. Čiže je to spektrum, ktoré je od vysokofunkčného autizmu až po teda naozaj ťažký autizmus s rôznymi výrazne obmedzujúcimi situáciami alebo fungovaním toho človeka. Ale v princípe hovoríme o sústave porúch, ktoré majú svoje vnútorné obrazy, ktoré sú jedinečné. U každého toho jedného človeka sú jedinečné. A určite existuje, však zaoberajú sa tým 10 000, neviem, odborníkov na celej zemeguli, ktorí sa snažia s tým niečo robiť, lebo je to naozaj veľmi vážna vec. A určite je známych aj veľa faktov o rôznych častiach tejto veľmi komplexnom stave, o veľkej oblasti tohoto komplexného, alebo v mnohých oblastiach tohoto komplexného stavu. A to, že u koho je čo to tá príčina, nosné, to sa líši od jedného človeka k druhému. Ďalší príklad, taký, ktorý pozná podľa mňa oveľa viacej ľudí, je vysoký krvný tlak. Uh-huh. Vysoký krvný tlak má je to diagnóza, hypertenzia nejaká, má už svoje prívlastky, lebo sa zistilo, že není vysoký tlak ako iný vysoký tlak, to je fakt. A teraz sa skúma, že teda čo teraz znamená, že keď sa toto určí, tak sa začne skúmať, že čo to vlastne, aká je tá situácia u toho človeka. A opäť je to zase celé spektrum súvislosti. Áno, tá kategorizácia nejaká existuje, tá kategorizácia sa, čím hĺbšie do toho vidíme, tak tým hĺbšie sa odohráva to členenie tohoto jednotlivého, voľakedy jednotného alebo jednoduchého príznaku, že človek má tlak, ktorý je nad definovanú hladinu alebo hodnotu, ale to, že čo sa tam všetko deje vo vnútri, na tej metabolickej úrovni, na úrovni receptorov, na úrovni rôznych regulačných dráh, na úrovni vegetatívneho nervového systému, ktorý do toho zasahuje, ktorý to ovplyvňuje, a jeho rovnováhy, centrálneho nervového systému, hormonálneho systému. To je proste veľmi špecifická vec, ktorá je špecifická pre každého jedného človeka. Uh-huh. A áno, sú tam nejaké jednotiace prvky, ktoré nás ale vlastne v konečnom dôsledku privedú k tomu, že tá diagnóza je dynamický stav. To sa mení aj u toho konkrétneho človeka, na základe tých intervencií sa to mení. Takže diagnóza je dvojbodka. No to čakám, že niečo povieš teraz. Diagnóza je pojem.
Diagnóza je pojem, ktorý popisuje, ktorý dosiahneš, iba tak pre diváka alebo poslucháča. Keď ti ja mám povedať, že máš nejakú diagnózu, tak čo ja si pamätám, tak ty musíš naskórovať nejaké množstvo symptómov, ano. Aby ja som niekoľko z niekoľko, čo ja viem, máš 10 symptómov a keď 7 z 10 naskoruješ, tak poviem, tak ty máš niečo, XY. Áno, a to je presne to, čo sme už aj v minulosti sa bavili o tom konsenze, že určitá odborná verejnosť, teda profíci v tej danej oblasti, povedia, že diagnostické kritériá pre tú a tú diagnózu sú takéto a keď je splnených 5 z 10 alebo 5 z 8. To má každá diagnóza daná. Tak, to je nejakým spôsobom dané a to sa tiež dynamicky vyvíja v tom, jak hĺbka vhľadu do tých patofyziologických mechanizmov, teda tých chorobu spôsobujúcich mechanizmov sa prehlbuje, že čím lepšie tomu rozumieme na úrovni molekúl trebárs a tých dejov, ktoré sa dejú proste biochemicky v tom organizme, tak vtedy sa proste povie, že áno, že toto spĺňa tie diagnostické kritéria a napíše sa tam táto veta, alebo to pomenovanie. Ale v konečnom dôsledku je to stav, ktorý niekto zachytil v nejakom okamihu. On môže taký zostať do konca života toho človeka a dokonca on treba v prípade hypertenzie bude brať tie príslušné pirule, ktoré ešte k tomu sa môžu v čase meniť, lebo tie látky nemusia mať stále rovnaký účinok a ten účinok môže sa postupne meniť, alebo sa pridružia nejaké iné symptómy a iné diagnózy, ktoré bránia tomu, aby sa používala látka A, začne sa používať látka B. Čiže celé to v tom komplexe je dynamický dej. Stále sa to mení. To je strašne zaujímavé, že nemalo by ti už docvaknúť, keď pacient bere látku A a stav sa zmení, lomeno zhorší, že to není cesta? Neviem, či som zrozumiteľný, že... No ja tomu rozumiem tak, že si myslíš, že je... Že riešením... Že riešením vlastne toho, že aj keď prebieha nejaké liečenie, tak to liečenie prestane mať účinok, takže niečo robím zle. No. Že toto je to, nad čím sa ty zamýšľaš. No a tak nie, tak dám iný liek. A ako keby, to mi pripomína to, čo si ty, Peter, hovoril, že ten organizmus, možno teraz trochu ubehnem od tohto, ale že ten organizmus, on stále, ako keby stále chce sa nejako vyrovnať, on stále niečo bude robiť, stále bude niečo kompenzovať. To znamená, že keď ja mu budem dávať nejaké lieky a tie lieky prestanú fungovať, tak to je odpoveď organizmu, ja si vymýšľam, povedz mi, či hovorím blbosť, to je odpoveď organizmu, ktorý hovorí, že tieto lieky ty mi síce dávaš, ale ja ti na ne prdím, lebo neviem čo. Nejakým spôsobom reaguje na tie lieky. Keď na tie lieky nereaguje tým, že človeku sa zrazu uľaví, tak to asi nebolo správne, nie? Ako laik hovorím. No, dizajn lieku vo všeobecnosti je postavený, alebo jeho logika je taká, že má niekde vyvolať nejakú zmenu. Áno. Niečo urýchliť, niečo zastaviť. V princípe asi viac nie. A je otázne v kontexte tej otázky, že či sústava, alebo či objektívne platný, fungujúci, zaseknutý, zadahnutý metabolický stroj nevytvára tak veľkú záťaž, že ten účinok lieku jednoducho nestíha, nevládze a nemôže objektívne tú dysreguláciu vyvážiť. To je jeden akoby
jeden scenár a ten druhý, ktorý podľa mňa je pomerne bežný, je, že použijú liek s nejakým mechanizmom účinku na situáciu, na ktorú by si mal reagovať iným spôsobom. Že vyslovene ten liek není správny. No, nerieši to, čo sa deje. On je správny v zmysle papierových predpokladov. Uh-huh. Ale nefunkčný alebo málo funkčný v podmienkach, ktoré v tom organizme objektívne vládnu. A ktoré sú kráľom situácie. To znamená, že ak tento liek štatisticky funguje u 8 z 10 ľudí, tak ja môžem byť 9. a 10. a u mňa nebude fungovať, lebo iných x podmienok to likvidujú alebo to ovplyvňujú. Asi tak sa to dá postaviť. Teraz si extrémne dôležitú vec povedal. Ani neviem. Lebo si povedal slovo štatisticky funguje. Áno, tak som si vyhodnotil na papieri napísanú. To je dôležitý faktor, ktorý podľa mňa má zmysel spomenúť, že a to je jedno o akom lieku, o akom účinku a o akom smerovaní, že kam ten liek má vlastne vstúpiť a čo má urobiť. A v zásade koncepčne sa vyhodnocuje tá účinnosť štatisticky. Uh-huh. A tam vzniká potom situácia, ktorú Peter naznačil, že keď ten liek nefunguje tak, ako sa očakávalo, tak môže byť jedna z príčin, že ten dotyčný nepatrí do tej skupiny, na ktorú to štatisticky fungovalo. Áno. A to sa veľmi často deje vtedy, keď sa neskúmajú a niekedy nedajú skúmať naozaj objektívne, lebo také testy povedzme neexistujú, tie javy, ktoré ten liek má buď zastaviť alebo podporiť. To sa môže diať. My síce poznáme, že mechanizmus účinku toho, že na aký receptor pôsobí a čo sa potom v tej bunke stane a tak ďalej, ale... No ale teda nie vždy podľa mňa. Poznáme mechanizmus účinku. Akože povedzme, že v dnešnej modernej dobe, ako vhľadu na úroveň až génov a ich transkripcií a syntézy proteínov a tak ďalej, tak vo veľmi veľa prípadoch to už vieme. OK, ja si spomínam z medicíny na taký príklad, na farmakológii, ktorý sme mali, že aspirín. Aspirín je liek, ktorý proste vyvinuli, neviem, medzi prvou a druhou svetovou vojnou, ak si dobre pamätám, ale reálne, že jak on funguje a prečo on má také účinky protizápalové a tak ďalej, tak to sa zistilo až v 80. rokoch, pokiaľ viem. To som aj myslel, ale psychofarmaka, pokiaľ viem, tak nie všetky je jasné, prečo fungujú. To sú lieky na schizofréniu, alebo ja neviem na čo, nejaké lieky, ktoré sa používajú. Tak... No, vie sa, čo oni robia. To sa vie, že buď v zásade, teda, no to je jedno, to niečo teraz robia. Nepôjdeme do detailov, ale podstatné je, že vie sa, čo robia na úrovni spravidla synaps, teda tých prepojení neurónov medzi sebou, ale nevie sa, že jak je možné, že to, povedzme, vyvolá ten účinok, ktorý to vyvoláva, alebo sa to len tak tuší zhruba, lebo tam do toho vstupujú potom látky, ktorým sa hovorí neurotransmitery, o tom tiež môže byť samostatná debata. Neurotransmitery, ktoré vlastne spôsobujú to, že my nejako fungujeme, že náš mozog nejako funguje tak. Ale keď sa vrátim k tomu, čo bolo povedané vlastne aj Petrom, že nie je to vhodne zvolené, to sa môže stať. Lebo niekedy to nevieme zmerať, že či u toho človeka je ten a ten mechanizmus, ten nosný pri, ja neviem, treba v tom vysokom krvnom tlaku. A
z toho vyplýva, že my to proste vyskúšame, to sa bežne tak deje, že proste na túto kombináciu príznakov ja mám dobré skúsenosti, povie pán doktor, a naozaj to zodpovedá realite, s týmto liekom, že dáme ten liek v takej a takej dávke a budeme sa pozerať, že čo to robí. A keď to funguje, tak sa proste s tým ide ďalej a keď to prestane fungovať, tak sa potom hľadajú nejaké ďalšie alternatívy cestou nejakých iných účinkov, ktoré sú popísané pri tých liekoch, ktoré sa používajú na vysoký krvný tlak. Ale to, o čom my sa tu bavíme, je, že to, že vysoký tlak vzniká, je výsledok niečoho, čo mu predchádzalo. Áno. A o tom rozprával Peter. A teraz sa zase uchechtáva, lebo on teraz vie povedať 5-minútovú tirádu, že čo všetko môže viesť. Nepoviem 5-minútovú tirádu. K zvýšeniu krvného tlaku. Že to je veselá téma a je veľmi úzko spojená s mikrobiomom. A je to tu zase. Čiže budeme určite musieť mať nejaký špeciálny diel o mikrobiome. No, čiže akákoľvek liečba, myslím teraz typ lieku v spojitosti s hypertenziou je pokus tú situáciu dostať pod kontrolu a teda myslím si, že vo väčšine prípadov alebo vo výraznej časti prípadov nikam nevedie práve preto, že ten enormný vplyv podmienok, ktoré vládnu v čreve, jednoducho tú reguláciu, ktorú ten liek má navodiť, rozbíja. Uh-huh. No, teda on rozbíja prirodzenú reguláciu a ten liek sa snaží tie podmienky akože simulovať. Čiže máme kazítko a máme opravársky nástroj a teraz opravujeme, ale kazítko kazí. A nikto si ho nevšíma. To. No. Jasné. A to nás privádza k jednému veľmi dôležitému poznatku, ktorý podľa mňa je fajn, keby si každý z nás dobre zapamätal, že slovo diagnóza a obsah pojmu diagnóza, teda choroba, ktorú tá diagnóza akože má popisovať, je veľmi veľké zjednodušenie. Diagnóza je vždy zjednodušenie. A pokiaľ sa nebudeme pozerať na to, čo v tom človeku, jednom konkrétnom pacientovi sa deje na všetkých úrovniach, tak hrozí, že v tom zjednodušení sa nám nepodarí dosiahnuť zlepšenie zdravotného stavu. Uh-huh. Vrátim sa akože bleskovo k statínom. Je to, keď sa nahrnú Statíny sú lieky na cholesterol. Keď sa nahrnú všetky krabice, všetky lieky na kopu, tak tá kopa statínov je najväčšia na zemeguli. Čiže nepredá sa na svete viac lieku, ako je statínov. Každý liek má svoje tzv. NNT číslo. Number needed to treat. Uh-huh. A to je ako keby kvalifikátor, že ako dobre to funguje. Akože koľko tabletiek som zobral, aby mi to pomohlo. No, NNT vymyslel možno sa netrafím presne, ale to není to, o čom chcem hovoriť. Čiže to NNT číslo znamená, koľko ľudí musíš liečiť v nejakom časovom úseku na to, aby si predišiel ochoreniu. Aha. Alebo aby si ho zbavil tých prejavov, ktoré sa volajú nejaká diagnóza. No, čiže toto číslo je astronomicky vysoké a podľa mňa znamená to, že musíš liečiť 60 ľudí, myslím 3,5 roku alebo 3,3 roku na to, aby si predišiel jednému infarktu. Za pomoci statínov. Ovplyvnenia metabolizmu tukov. Čiže čo tých 59 to nie je moc dobrá statistika. No, ale je to najpredávanejší liek na svete. Okay. A za tým nasleduje na pozadí ešte informácia, ktorá možno už je dnes nejaká revidovaná, že alebo 5 z tých 120 neborákov, ktorí tie statíny brali vyše 5 rokov,
sa dopracovali k cukrovke. Nice. Takže to není len o tom, že teda užívajú statíny, aby sa zbavili toho smrtiaceho cholesterolu, ale vlastne na pozadí sa tam dejú ďalšie deje, ktoré toho človeka dovedú do ďalšieho výrazného, alebo môžu doviesť do ďalšieho výrazného zdravotného problému. No ak sa vrátim k minulému dielu, a cholesterol je informácia o nejakom zápalovom deji, ktorý sa deje v tele a ty budeš túto informáciu potláčať nejakým liekom, tak ten zápal sa nebude zlepšovať. Áno, presne tak. Presne tak. A už môžem teraz pracovať. No. A teda keď teraz toto není, že ťaženie proti nejakému typu lieku. Toto je ťaženie za to, že pozerajme sa na chorého človeka ako na komplexnú bytosť, v ktorej nachádzame obrovské množstvo informácií o tom, jak funguje jeho organizmus a z toho robme uzávery, nie z nejakého jednotlivého konkrétneho ukazovateľa, na ktorý potom začneme útočiť alebo ho ovplyvňovať nejakým statisticky účinnými zbraniami. Typom molekuly. To je to, čo si my myslíme, že je medicína 21. storočia a že to tak naozaj je a našťastie teda, že sa to už dostáva do povedomia minimálne ľudí, ktorí pripravujú v spolupráci so Svetovou zdravotníckou organizáciou tie klasifikačné kritériá pre tie jednotlivé to, čo nazývame diagnóza, teda tie chorobné stavy, tak je práve nové vydanie medzinárodnej klasifikácie chorób, ktoré je číslo 11 v súčasnosti, v roku 2022, myslím, ju proste sa bola zverejnená a uvedená do života a od 2022 ju začínajú krajiny implementovať, čo bude trvať strašne dlhú dobu, lebo ten posun medzi medzinárodnou klasifikáciou 10, ktorú stále ešte my napríklad používame a podľa mňa vo väčšine sveta sa stále ešte používa a tou medzinárodnou klasifikáciou 11. revíziou je priepastný práve v tom, že zohľadňuje alebo je schopná zohľadniť všetky možné aspekty, ktoré si ten, kto s ňou pracuje, rozhodne zahrnúť do svojho uvažovania. To, čo minulé MKH-10, ktorá bola postavená na poznatkoch z 80. alebo možno ešte skorších období, 80. rokov 20. storočia, dneska máme 40 rokov, akože sme ďalej, cca, odkedy ona bola vlastne implementovaná, sa astronomickým spôsobom náš vhľad do choroby spôsobujúcich dejov v organizme, patofyziologických dejov, sa astronomickým spôsobom prehlbili a množstvo informácií astronomickým spôsobom zvýšilo. A teda, ešte dokončím jednu myšlienku, že to, čo my tu rozprávame, že metabolizmus, to možno by stálo za to nejako rozviesť, že o čom vlastne rozprávame, lebo neviem, že či je to úplne zrejmé, že čo to vlastne ten metabolizmus je, ale v princípe sa bavíme o tom, že sú to biochemické deje, kedy sa premieňajú látky v organizme na také, ktoré nám slúžia na tvorbu energie, na budovanie štruktúr, to znamená, že obnovu nášho tela, lebo však vieme, že naše telo sa v podstate v priebehu niekoľkých rokov kompletne celé obnoví, a na elimináciu látok, ktoré vzniknú ako odpadné látky pri týchto procesoch. Neviem, či som niečo zabudol. Údržbu DNA. To už vôbec nerozumiem, čo znamená. Povedz, čo máš na mysli. Ostatné rozumiem, že každá jedna bunka nášho tela sa vymení za nejakú dobu, koža, niečo, všetko, slovo čo vymení sa znamená, že sa ona musí rozpadnúť zanikne, niekto ju zlikviduje. Nejaká nová sa musí recyklovať. Perfektne si začal, úplne intuitívne. Áno, koža.
na to, aby sa to dialo, sa tá bunka musí rozdeliť z tej pôvodnej vzniknú dve. To znamená, že sa musí rozdeliť aj DNA. Aby obidve bunky mali identické kópie. Nechcem vytvárať niekoho iného. Pri tom delení vznikajú chyby. Áno. A existuje autonómny samoregulujúci sa mechanizmus, ktorý tie chyby opravuje. To je istá skupina chemických reakcií a na to príslušných súčiastok. Takže jeden ako chemických molekúl. Súčiastok chápem, aby si mohol opraviť to, tak potrebuješ na to nejaké, jasné. Ja keď opravuješ, napadlo mi, že rebrík, keď opravuješ, lebo DNA je taký rebrík, ale dobre, Helix? No, čiže to len na... Čiže ešte aj na toto sú potrebné tie látky. A teraz my do seba dávame rôzne segedínsky guláš, príklad. No, ale tak to je náhodou zdravá látka. To je veľmi ozdravná a užitočná látka a chuťovo veľmi oslavovaná. Ale z neho sa musí stať niečo, aby sa tá DNA, alebo tá bunka, alebo to ATP, ako palivo energetické, aby sa vytvorilo, tak musí sa niečo s tým segedínskym gulášom stať. Uh-huh. A to je práve to, tá látková premena, že ja teraz zvyknem slovo metabolizmus hovoriť, že to je premena látok, ktoré sa premieňajú vďaka tomu, že v organizme máme všelijaké chemické substancie, ktoré tam máme, a to tak príroda vymyslela, že oni ten segedínsky guláš premenia na všelijaké užitočné veci, z ktorých sa nám potom môžu vybudovať proteíny, teda látky, bielkoviny, z ktorých naše telo je zostrojené. Môže sa vytvoriť to povestné ATP, čo je to palivo, tá energetická molekula, ktorá vlastne vďaka čomu existujeme. Uh-huh. Že teda žijeme a že sme energetizovaní, teda že máme k dispozícii palivo na chemické reakcie a že sme schopní aj vylučovať, to znamená, že sa zbavovať toho, čo z toho segedínskeho guláša zostane, čo je pre organizmus nepotrebné, alebo je to produkt nejakej inej časti látkovej premeny. Teda, že sa premieňajú látka A na látku B. Ja by som ešte chcel dodať jednu vec. Už od segedínu na chvíľku odbočím, aj keď teraz už to bude ťažké, už ho mám v hlave. Ačkoliv nerád odbočím od segedínu. My tu hovoríme o MKH, áno. Často, ale ja neviem, či sme mi povedali, že čo MKH je. To je to, čo som začal hovoriť, možno, že sme to zakecali, tak sa vráťme, že je to štatistický nástroj, ktorý vyvinulo ľudstvo na to, aby vedelo sa dohovárať o tom, že komu čo je. No počkaj, ale aby sa definovali tie stavy. A je to teda MKH je skratka, ktorú som spomenul, myslím. Medzinárodná klasifikácia chorób. Medzinárodná znamená teda, že je celozemegulová, aj keď existujú aj iné klasifikácie rôznymi inými organizáciami, ale toto zastrešuje WHO ako Svetová zdravotnícka organizácia. Takže je najčastejšie používaná, aspoň teda ja to tak mám taký poznatok. Ja neviem o inej. A existuje ich niekoľko ďalších, ale to je jedno. A dôležité je, že je to proste medzinárodne akceptované, preto keď dojde z Ameriky človek, ktorého tam ošetrili, a má tam niečo napísané, že čo mu je, tak sa vychádza z tej klasifikácie. Čiže aj na Slovensku ten lekár, ktorý si prečíta tú správu, vie, že čo sa tam s tým človekom dialo v tej Amerike. Alebo v Thajsku, to je jedno. Čisto prakticky je to veľký zoznam. Niekoľko desiatok tisíc slov. Položiek, ktoré majú svoje číslo. Číslo, áno, každá diagnóza v MKH má nejaké číslo. Áno, má presne číslo, aby sa to dobre spracovávalo, a lebo počítače už existovali vtedy, keď sa toto uzákoňovalo. A oni ešte majú nejaké akože sekcie, že mentálne, také. A je to rozdelené podľa určitých oblastí. V MKH 10 teraz hovoríme, to je ten prístup 80. rokov. Je to rozdelené do určitých oblastí.
podľa toho, čoho sa choroby kardiovaskulárneho systému, dýchacej sústavy, traviaceho traktu, psychiatrické a tak ďalej. Uh-huh. A tam sú potom vymenované podľa toho, akého buď orgánu, alebo väčšej skupiny orgánov sa to dotýka a choroby srdca, potom choroby ciev a tak ďalej. Takže má to svoju štruktúru a slúži to na to, aby sme tomu dobre alebo lepšie rozumeli, čo sa s tým človekom deje a aby sme tie diagnostické kritériá, o ktorých sme už pred chvíľou hovorili, aby sme vedeli, aké majú byť naplnené na to, aby sa ten človek zaradil do kategórie hypertenzia takého alebo onakého typu. Takže to je vlastne, takže mám tam jedno konkrétne číslo hovorí táto diagnóza takéhoto typu drž. V zásade to tak môže skončiť. A to znamená, že toto je X, a tam je ešte aj napísané asi, že ktoré podmienky musia byť splnené, aby to bola táto diagnóza. To je tiež tam napísané, splnené, ale definované, ale v princípe áno, je to s tým spojené. Čiže, okay. No. A samozrejme, vždy je tam, myslím, že 9 to má na konci, že inde nezaradené, lebo s tým počíta sa, že keďže to je štatistický nástroj, tak sa počíta, že môžu nastať také situácie v jedincovi, ktoré nepadajú do žiadnej z tých, ktorá doposiaľ bola pomenovaná. Mm-hmm. No. Takže to je medzinárodná klasifikácia chorób, ktorá má niekoľko stupňov. Sú choroby treba obehovej sústavy, srdca a ciev, alebo neviem presne, ako sa to volá. A potom sú choroby srdca zvlášť, choroby ciev zvlášť a každé má ešte niekoľko podkategórií. Prečo o tom hovoríme je, aby bolo zrozumiteľné, že keď nejakému človeku je vyslovená nejaká diagnóza, tak je to zovšeobecnenie. Znamená, že je to popis, je to popis toho, čo si pán doktor, ktorý to stanovil, myslí opodstatnenie, spravidla opodstatnenie, aj keď sú aj chyby, ale tak ako vo všetkom aj v tomto sa dejú chyby, ale to není vec. Není bežná vec. Že pán doktor určí, že toto je takáto a takáto diagnóza, lebo sú splnené tieto a tieto diagnostické kritéria. Bodka. Čo ale nehovorí nič o komplexnom stave toho pacienta. Hovorí to o nejakom definovanom výseči jeho zdravotného stavu a to, o čom my hovoríme, znova teraz sa k tomu vrátim, je, že nás by mala zaujímať celková situácia toho človeka. Nie len to, čo sa týka nejakého konkrétneho orgánového systému, ale celá situácia toho človeka, lebo ten stav toho orgánového systému, ako to bol spomínaný napríklad krvný tlak, tak je výsledok nejakých procesov, ktoré sa v tom organizme dejú. A my sme tu teraz pomenovali kardiovaskulárnu sústavu, napríklad, že vysoký krvný tlak a kolega tu popísal vplyvy, ktoré má na to situácia v tráviacom trakte, čo je úplne iná odbornosť. To je úplne iná odbornosť. A v tejto chvíli vlastne tá medzinárodná klasifikácia 11 je ochotná a schopná nahliadať na to, lebo tie poznatky tak ďaleko pokročili. Je ochotná a schopná nahliadať na to, že môže u jedného človeka byť problém s chronickým zápalom, môže byť problém v gastrointestinálnom trakte, môže byť problém v kardiovaskulárnej sústave, môže byť dokonca onkologický problém a toto je všetko v jednom človeku. A v minulosti to bolo, že to boli niekoľko riadkov jednotlivých diagnóz a dnes, podľa tej, tak ako ja chápem, doposiaľ ešte nezavedenú, na Slovensku nezavedenú MKH 11, tú medzinárodnú klasifikáciu, je to multisystémový popis situácie človeka. A to už sa začíname blížiť tomu, čomu my hovoríme personalizovaná medicína, ktorá není definovaná len genetickým stavom a génmi toho človeka, ale aj ďalšími procesmi, ktoré v tom organizme sa dejú a sústavne a stále sa menia.
Strácil som reč. Neviem. Podľa mňa si to krásne povedal. No dobre. To teda znamená, že MKH 11, teda hovoríš o tom, že táto nová definícia nová klasifikácia chorôb sa zdá, že začína sa pozerať na svet tak, ako sa pozeráme na svet, teda tak, ako sa CPM pozerá na človeka. Tak sa nám to javí s tým, že pre nás je dôležité teraz nie to, čo sa stane, ale to, čo sa deje dnes. A v našom svete sa deje to, že my sa na toho človeka pozeráme takto komplexne a skúmame, u každého jedného skúmame imunitný systém, skúmame jeho oxidačný stav, teda stav prítomnosti látok, ktoré sú molekúl, ktoré sú pre telo veľmi škodlivé, ale sú produktom buď imunitnej reakcie, alebo toho spomínaného chronického zápalu, alebo nejakých mechanizmov látkovej premeny. Skúmame, v akom stave je jeho črevo a jeho tráviaca sústava, lebo čím ďalej je nám zrozumiteľnejšie a jasnejšie, že jeden z vážnych destabilizujúcich prvkov v celom organizme je práve situácia v tráviacom trakte a stav tej, hovoríme tomu pracovne rúra, teda tej dutiny, čo je teda od ústnej dutiny až po konečník, všetky tie komponenty, lebo to je jedna rúra. V jednej knihe to tak žartovne začali nazývať, že my sme v podstate rúra, ktorá je obkolesaná orgánmi, ktoré slúžia na to, aby udržovali rúru v normálnom, dobrom stave. Že to zjednodušenie sa mi celkom páči, ale samozrejme my žijeme nie preto, aby sme živili rúru, ale my žijeme preto, aby rúra živila nás. No a to sa môže diať len vtedy, keď to všetko okolo je zdravé a dobre fungujúce, harmonicky fungujúce. A tá disharmónia, stupeň disharmónie, to je to, čo si myslíme, že je absolútne nevyhnutné na to, aby sme vedeli toho človeka liečiť personalizovane, teda tak, ako sa to týka jeho konkrétneho stavu. Mňa teda ešte napadol iný pojem, lebo zdá sa mi, že tieto pojmy máme jasne zadefinované, keď tomu nerozumiete, už hľadajte problém inde. A mne teda napadlo, že holistický. Holistický, ja poznám taký pojem, že to je taký že celotelový alebo taký nejaký celkový. Aký je rozdiel medzi holistickou a personalizovanou medicínou? Ja keď som zagooglil holistickú, tak som našiel kvetiny a jogu a proste také ezo veci. Čo je holistická a čo je personalizovaná? Je to isté? Je to niečo iné? Alebo som mimo? Akože to je teraz, akože ten Google je veľmi nebezpečný nástroj, lebo nám... Však preto to spomínam. Lebo nám umožňuje zisťovať veci, ktoré bez kontextu proste dávajú nezmyselné súvislosti. Takže Google podľa mňa by sa normálne by mal mať disclaimer napísaný, že čokoľvek sa dozviete za pomoci tohoto nástroja, si prosím vás overujte s odborníkmi, pretože sa vám môže stať, že spravíte úplne chybný úsudok. To je prvá vec, pozdravujeme Google a kebyže náhodou... Prosím vás, toto isté platí aj pre všetky umelé inteligencie. Toto isté. To, že to povie GPT, neznamená, že to je pravda. Áno. To rozhodne. To som si overil sám na niektorých požiadavkách, keď som od neho chcel, aby mi citoval niečo z nejakého zákona a on mi tam napísal také nezmysly, že úplne, že dovidenia. GPT dobre? Necháme na GPT. Čiže je kľúčové poznať ten kontext. A teda v mojom svete myslím si, že ten pojem slova, zase sme u pojmov, že čo je holistické. Dneska máme pojmový diel. No, tak proste Peter pozerá podľa mňa na látkovú premenu holisticky. To je môj názor. Ale neznamená to, že to nejako súvisí s kvetinami, ktoré si spomínal.
No ne, z môjho pohľadu. to iba Google ma takto zmiatol. No, takže... Ale ja viem, moja znalosť je taká, že holisticky znamená, že sa pozeráš na celostný. A to je zase vec definícií. My v zásade myslím si, že pozeráme na to holistické, lebo že to znamená, že vnímame toho človečika ako entitu, ktorá je ohraničená svojou kožou, svojou hlavou, svojim rozmýšľaním, svojim mozgom, svojim biopolom, ktoré objektívne teda my máme okolo seba, ale je ohraničená. Čiže ja som iné ako to, čo nie som ja. A my na človeka pozeráme takto. A niekto to má chuť nazývať holistické, tak kľudne nech to nazýva holistické. Ale v princípe personalizovaný znamená v tom našom vnímaní, že je to viazané na tú perzónu. Na tú konkrétnu osobu. Takže ak holisticky hovorí, že ja definujem entitu, bytosť, pomlčka človek, takto, tak potom my hovoríme, že perzóna, to je ten objekt nášho záujmu, a my sa alebo subjekt, aby som bol teda... Subjekt je presnejšie ako objekt. Nebol cynický, tak ten objekt nášho záujmu je proste tá celá bytosť. No ja akože tlačí sa mi do hlavy alebo z hlavy také akože do spresnenie, že keď máš dvoch ľudí, ktorí majú tráviace problémy v zmysle nadúvania, krčov, bolestivých prejavov, nespia, sú unavení. Proste dve entity, ktoré majú navonok rovnaký problém alebo prejavy. A ty zohľadníš pre nás normálne okolnosti, ktoré tento stav môžu vo vzájomných súvislostiach vyvolávať, tak to by som zaradil, že to je holistické. Že proste pozeráš sa na to z helikoptéry a na isté miesta, ktoré očakávaš, že sú tie problémové. Personalizácia je o tom, myslím si, že to sa nedá akoby zamieňať, že keď sa vyhodnotia všetky pre nás zaujímavé súvislosti, tak tá intervencia, tá taktika a náplň toho, čo s jedným ideme robiť, bude buď mierne, alebo výrazne odlišná od toho druhého. Rozumiteľné. Je ešte nejaký pojem, ktorý máte chuť, aby tu padol? Ty si povedal jeden pojem, že EZO. Tak to je také akože trochu... To ja si myslím, že algoritmus slova holistický vyhrala yoga a bylinky, ale to je akože algoritmus neviem, Google. Čo presne znamená EZO, ale teda akože v tej pojmológii, teda to je skrátka slova ezotericky, predpokladám. Áno. Tak tomu viem povedať iba jednu poznámku, že teraz nedávno som bol na jednej konferencii medzinárodnej a kde sa zaoberalo určitými typmi vyšetrení onkologických a chronických infekcií alebo pri onkologických situáciách a ochoreniach. A tam povedal ten pán pre mňa veľmi takú... Tak dobre to ako zaznelo a teda ja si dovolím to teraz opakovať, že my sa robíme v spolupráci s zahraničným laboratórium robíme vyšetrenia tzv. Tekutej biopsie. Teda organizujeme, aby sa vyšetril ten biologický materiál, krv konkrétne od toho pacienta. Tekutá biopsia sa tomu hovorí liquid biopsy. A tekutá preto, lebo je to z krvi a biopsia preto, lebo všetci vieme, predpokladám, že biopsia znamená, že zoberiem ja nejaké tkanivo
z organizmu a pozriem sa do neho všetkými nástrojmi, kukátkami, ak to Peter volá, od mikroskopu až po všelijaké markery, ktoré tam označujem, si špeciálnymi farbičkami a špeciálne to z toho detekujem a ďalšími postupmi a snažím sa čo najviac informácií vyťažiť, že čo to je vlastne za situáciu v tom konkrétnom tkanive. A keď tu hovoríme nie o biopsii, čiže zoberiem tkanivo, ale zoberiem krv, tak pred pár rokmi, a není to veľmi veľa dozadu, to je možno 10-15 rokov, sa označovali títo ľudia, ktorí toto robili, za šarlatánov. Uh-huh. A možno by sa to potom mohlo prilepiť k tomu, že teda to sú také ezoterické nejaké výmysly. No dneska už je to vec, ktorá sa pomaličky tlačí do mainstreamu. Máme však problém. A ten problém spočíva v technológii toho, ako validujeme my vyšetrenia v laboratóriách. A keďže dnes hovoríme o personalizácii, tvoj a môj stav sú úplne odlišné, ja mám problém urobiť klasickú štúdiu tak, aby som dostal dokonale homogénnu skupinu, na ktorú budem pôsobiť nejakou látkou, alebo robiť jej nejaký typ vyšetrenia, a druhú homogénnu skupinu, homogénny znamená rovnorodý, že tí ľudia sú rovnakí, lebo my zistujeme, že my nejsme vôbec, nikto z nás není rovnaký ako ten druhý. Počkaj, to všetci stále tvrdia, že každý je originál. Teraz to a to nám ale vytvára krízový jav v tomto koncepte klinických skúšaní aj v oblasti vyšetrení, aj v oblasti liečiv, lebo zisťujeme, že my nevieme rovnorodé skupiny vytvárať. To, čo v minulosti sa operovalo s tým pojmom, že je kontrolná skupina a je experimentálna skupina. Na jednu sme pôsobili nejakou látkou A, na druhú placebom, takzvaným, že teda tam tá látka A nebola. A zistili sme, že vlastne či tá molekula robí niečo, čo robiť sa očakávalo, že bude, alebo nerobí. No a dneska sme v situácii, kedy my tú rovnorodú skupinu nevieme zostrojiť, že my musíme od niektorých vecí abstrahovať. Uh-huh. Čiže budeme mať teraz, a tie klinické štúdie jednoducho sa s týmto potýkajú, a to isté je s laboratórnymi vyšetreniami. A teda preto, že som tým chcel povedať, že to, čo si povedal, že EZO, tak to je vec, ktorá dneska sa nám môže javiť ako úplná halus, ako niečo proste nesúvisiace. A potom za 5 rokov zistíme, že tam je takýto pathway, takáto dráha signálna a takýto metabolický alebo biochemická postupnosť. A keď zistíme, že vlastne to, čo sa javilo byť ako úplne nesúvisiace, tak zrazu zistíme, že to úplne jasne spolu súvisí. A že to má hmotnú, metabolickú, konkrétnu, molekulárnu štruktúru a súvislosť. Áno, všetko bola mágia, až kým sme tomu neporozumeli. Blesky, hromy, počasie, búrky, duchovia a bohovia. Povedal by som, že povedali všetko možné, čo sme chceli povedať na tému, ktorú my sme nazvali medicína 21. storočia. Ak ešte máte čo dodať, dodajte. Ak ne, mlčte až do budúceho dielu. Ďakujeme vám za pozeranie a počúvanie a vidíme sa v ďalšom dieli podcastu CPM. A my mlčíme. Houk.